Dobrý deň, dámy a pánové, vítam vás u CSGO, není to CS2, ale CSGO Global Offensive. Takto to niekedy vyzeralo. Guys, dúfam, že keď sa vám bude video páčiť, tak dajte like, odber a zvonček. Dneska ideme hrať zase s streamerom na Twitchi, a.k.a. Borš. No, ideme dať tu jednovej jednotku? OK. Držíte sa jedna. Dajte like, odber, zvonček, nech sa vám toto video páči. Poďme tu, jak sme išli minule s Dimitrim a domom Orisom, jak sme s tým domom, vieš? Ja ty si dal jedna mapku, dobre, nevadí. Ty si dal Míraž? Dobre, ja tečka. A ty si dal Míraž? Hej. Guys, to bude zaujímavé. Ukážem vám všetky zbrane, ako vyzerajú tu, lebo úplne ináč vyzerali, ako predtým tie zbrane, čo máme teraz, CS2. Ale tu sa, bohužiaľ, tu sa nedá hrať s ľuďmi. Áno, Legacy verzia. Takto vyzeral Glock vtedy. Ja som úplne profi hráč. Áno, som. Prvá smrť, však to nevadí. Vieme dať preč warm-up? Jaj? To je Sigma? Neviem dať do konzoly. Ja tu nemám konzolu nabindovanú. Ale tu sa ani v tej nedá ani skákať, ti poviem. Strašne ťažko sa mi skáče. Napríklad, pozri. Napríklad, keď idem tu skákať, tak pozri, jak som skočil. Dobre, dal mi hlavu. Dobre, môj kočík. Dobre, vyspamoval som na teba celý zásobník, koľko si mal? Nemyslím. Ty si robíš srandu podľa mňa, chat. Takto, nice. Dobre, čím si ma dal? USP. Dobre, ja vyspamoval som na ňu celý zásobník. Dobre, ja som ten netrafil? Koľko máme? Ty máš 7 kg a ja mám 2. Ha! Dobre, ja som do teba vystrelil celý zásobník a nič sa ti nestalo. Dobrá hlava. Aka! Je najviac Sigma Akačka, guys. Vtedy bol... Krásna hlava. Zase, pozrite, jak vyzerala niekedy. Krásna však. Nejak teraz našej generácii. Kámo, ja sa čudám, prečo stále nenechali Global Offensive. Dobre, zase som nespamoval celý zásobník. Hlava, jaká? To som ani nechcel.
Koľko si mal? Digel? Dobre. Chlapci moji. Shitty. Predu. Jasné, ale ty keď si hľadial, išiel som ťa zavíjal, nič sa ti nestalo. Nie. Hlavne, že to nehráš 24/7. Vidíš. Jaký Ferrari. Dobrá hlava. Kam? No, začína sa prvá hra. No, pozerajte. Takto to niekedy vyzeralo. Jo, pozrite. To je, hráme iba Ačka? Taká to bola bomba dosť. Dobre. Dáme jednu hru a to bude všetko. Keď budete chcieť ďalšie z Global Offensive, tak môžeme dať sériu hrám Global Offensive s Boršom. Je to vtipne. No pozerajte, aký Deagle vtedy bol, guys. Dobre. Koľko si mal HP? To som sa ani nemusel pýtať. Equipment, toto, SSG, heavy. Dobre, guys, toto je tajná zbraň teraz, čo idem zrobiť. Neberem negeba, niečo iné. Ja som sa to pokakala. Ja Audinu nepredám. Ja alebo Audina. Nie, ja oktávku nepredám. Ja oktávku nepredám. Ja alebo oktávka. Dobrá otázka. Ja vyhrám jedno kolo. A presne je to toto kolo. Ale ty si tam bol... Ale ty si vyzeral jak veľmi smutný. Čo si roztreskam? Chcem vedieť, že či si roztreskam počítač. Dáme iba A. Nevadí však. Som nemala AKčko, dobre? Nemal. Come on, má AKčko. Guys, to som skončila, asi už končím video, lebo to je už koniec. Počúvaj. Kamo, keď hodíš Glock, tak to by si ako keby hodil tašku na stôl. Skús to. Skús. Čo si mal? Aha. Aké? Dobre. Ale iba Zeus. Toto kolo iba. No tak nie, tak to si môžeš vieš čo zrobiť.
Hráme. Vidíš, som nemal shield a už takže rozhľud sa so skinmi preč. Áno, áno, povedali sme si iba na toto. Čo sa bojíš? Povedali sme iba toto, povedali sme iba predtým. Už nie. Dobre, som sa flashol. Ja viem, Sigma. To strašne, nie? Si niekde tu? To bola krásna. Dobre, ale to ti budem kúpovať iba za 1 euro. Dobre? 1 euro. Iba 1 euro. Be safe. Let's go, my friends. Nie za 1. Flashback. Smoke. I am planting the bomb. Vidíš, už 0 máš. Už si žiadny skin nekúpujem, vidíš? Take care of yourselves. Tak čím ťa mám zabiť a dostanem čo? Throwing a flashback. No, určite. Ja som ťa videl, Timeon. Ja som tak vedel, ale ja som nevedel, ako to vybe... Toto... Keď budete si so mnou chcel dať toto hru, tak mi napíšte do komentárov, ako sa voláte na Steame. Ja to hrám cez Steam. Nie je to žiadny sponzor, je to iba Steam. I'm throwing a flashback. Zatiaľ iba rodina. Kámo, ja by som... Dobre. Ja viem Bunny Hop, lenže... Ale tu nemusíš normálne toto, jak sa to volá... mať nožík. Go, go, go. Throwing fire. Ja nehrám túto hru, guys. Ako vráciam veci? Come on, let's go. No super, tak ja som omylom toto. Kde si? Skadiaľ. Skadiaľ, really. Neviem, kde je Tetris. Jaj. Ja fakt mám už nervy, nemôžem vráciať. Let's go, my brothers. Decoy.
Dobre, dal som si flash. Koľko si mal HP? 66. Počkaj, to je čo? Áno, to je posledné kolo polovice. Dobre. To je posledné kolo polovice. We shall lose the day. Hej. Potom môžeme ísť tú fázmu. Máš 10 kg. Ja mám 5. ale to je ľahké, keď hráme iba Ačko. Hráme iba Ačko. Nie, Ačko. Môžeme hrať na Ačko cez hru? Move! To znamená, že áno, okej. Nehráme všade. Ale hráme iba cez môžeme ísť na Ačko cez hry? Nie. Inak cez 10 9 strany, tak je dvoch, tak hrajú. Ty stále streamuješ? Hej. Á. Guys, napíšte mu, že je slabý. No, ja som Sigma, guys. Let's have a laugh. 60. Kde si ty? Vidíš. Je to na to, je to precetečka. Hm. Áno, dobre, tak teraz si prehral. A máš zvuky? Nie, nemám. Go, go, Vôbec go! nemám zvuky, vôbec sa nepočujem, kde chodíš. To tam je teraz. Nemám volaj, kamoš. Neviem, si povedal, že nepačujem, že tam chodím. No ale keď neshiftuješ? V really som sa teraz kúkal, jak som ťa teraz práve že zabia, tak som sa really kúkal do OBS toto studia. A zabil som ťa tam. Áno, fakt. For Queen and Countrymen. Na mid ja nejdem. Hráme iba Ačko, ináč. Wow, vyhral si. Čím si ma zabil? Akačkom? Tak čakáme. Oni vraj, že AK Master. Máš ocenenie? Kde? Počkaj, tam máš tú desinu, že to je to ocenenie? Ja? A to ako si získal? Nie som v paláci? Ani pri paláci? Ani... Nie som pod palácom? Ja posledné kolo. Posledné kolo. Posledné kolo.
Však 8 plus 12 je, ale tam písalo, že posledné kolo dní. Let's go, fellas. Aj. Nám ide. Ty nej. Som nám ide. I'm defusing the bomb. Lebo ja som sa spomaloval a ja som išiel shiftom. Ježiš. Á, dobré. Fakt, ja som tu zase... Dobre. Zase som kúpil granát, ktorý som nechcel. Hodím ho zase na zem. Let's go. Dostal aj tu. Throwing flashbang. Incendiary. Skadiaľ. Laying down smoke. Counter-terrorists win. Ani jeden. Ale fakt, že som nedostal ani jeden. Fakt. Nic si mi nedal. We're on. Throwing fire. Dobra, ty si toto. Grenade out. Spamer hnusný s negerom. Nikdy som nehral autosnipera. Move it, skúsiť. son. Ale to čo robí ten autosniper? Je dobrý? Ja ťa chcem raz zabiť aspoň s touto zbraňou. Lebo ja vôbec neviem ako... Ja, ty si bol tam. Si hodil svoje AK? A čo robí autosniper? Autosnipy? Guys, to sú asi posledné chvíle. Global Let's give it to offensive. them, boys. Nebude, nezmaze sa. Niekomu bude všetkým chýbať. Dobre, Marko. Posledné last kolo. Koľko si mal HP? 57, ja som že 7. Áno, napísalo mi, že last game. Demoris, pôjdeš potom s nami Phasmophobia? Go, go, go. Nie?
Nie, však hraj. Nechcem ho. Dobre. Ja berem AKčka maximálne. Ale prečo Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Jak niektorí hráči CSK hrajú. Terrorists win. to som ťa videl, ale potom som zistil, že ideš tam a no to úplne... Je mi akrát, jak napríklad hrajú niektorí, že úplne 5 cm od toto očí má... No však ja tak hrám. Come on, chop chop. Ja som ťa videl. A vidím ťa teraz. Terrorists win. Dobre ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a zvonček. Čaute!